Ja nemôžem. Nie som pravá dcéra Endelejže. Ale ty si pravá dcéra Endelejže. Pretože si moja dcéra, Morgan. Dnes ti poviem slova srdcom písané. Ja túžim stvoriť taký svet, čo sa nikdy nezlomí, kde môžeš kráčať vpred. Splní želania, svet krásy, vždy ťa ľúbiť budem, Morgan. Dobre viem, že všetko zlé už odvanie. Nie. Ja skúslami som žila mnoho liet, no väčšej sily snáď už niet. Žiar lásky mám v sebe moc, moc lásky. A až odídem, tak v tebe zostane. Nie. Moja láska s tebou na to smrti zostane. Nie. Čo si mám želať?